Rozšírená realita je veľmi rýchlo sa rozvíjajúca technológia, ktorá nám umožňuje vidieť objekty v reálnom priestore, na rozdiel od virtuálnej reality, ktorá sa snaží nahradiť všetky naše vnemy nejakým virtuálnym prostredím. Ďalší rozdiel rozšírenej reality je ten, že nám bohato stačí smartfón, čo z nej robí oveľa dostupnejšiu technológiu. Videobomb je projekt, ktorý sme vyvinuli pre nášho amerického klienta. Je to nástroj na tvorbu marketingových kampaní, ktoré umožňujú zobraziť digitálny obsah na reálnych predmetoch. Či už to je nejaký produkt v obchode, alebo napríklad billboard na ulici. Naše riešenie využil aj Papa John's Pizza vo svojej kampani, do ktorej si pozvala aj basketbalovú legendu Shaquille O'Neala. Táto kampaň prebiehala počas Super Bowlu, kedy Shaquille O'Neal zdieľal na svojom Instagrame link do rozšírenej reality s dosahom milióny ľudí. Naše riešenie využili aj americkí hudobníci, ktorí použili Videobomb na propagáciu ich albumov. Videobomb sa osvedčil ako veľmi efektívny nástroj na zvyšovanie konverzie a engagementu potenciálnych zákazníkov.